Teraz vyžrebujeme 6 divákov. Každý z nich dostane po 2 kalendáre od pána profesora Hričovského. Dianka, čo bolo podmienkou, aby sa diváci dostali do tohto súdka? Podmienkou bolo, aby nám diváci napísali, ktoré rady profesora Hričovského ich inšpirovali a ktoré im pomohli. Takže ťa poprosím, aby si vybrala 6. Manželia Kačovci, pani Monika Švecová, pani Anka Valenčíková s manželom, Naty Rakovská, pán Peter Tirpák, a pán Martin Hriňák. Prosím ťa, prečítaj nám aspoň jednu odpoveď. Áno, napríklad. Pani Anka Valenčíková s manželom píšu. Dobrý deň, všetky rady od pána profesora Hričovského sú veľmi vzácne a ja spolu s manželom sa máme od neho ešte čo učiť. Veľmi radi pozeráme farmársku reví a rady pána profesora sa snažíme využiť aj v našej záhradke. Veľmi nám pomohla rada, ako strihať broskyne, aby rodili. Ostrihala som podľa videa a naša broskyňa pod Vysokými Tatrami krásne zarodila. Veľmi pekne ďakujeme a prajeme všetko len to najlepšie. Ďakujeme za všetky odpovede a kalendáre určite doručíme.